Ahojte všetci ľudia. Dneska vás vítam u ďalšieho videa. Som tu s kamarátkami. Čaute. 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 Takže, s kamošmi. Áno. A takže dneska si zahráme Toka Boka Free. Takže ideme urobiť najskôr mám divné, tak poďme na to. To môžeš viac postaviť. Neviem. Čo si tak mama oblečie? Toto, napríklad zo šiatu. Tieto šaty mám. Ktoré? Tvoj. Ani mne sa nepáčalo to. Tieto. A vlasy si dám dievčenské. A ešte si ich zafarbím na hnedo. Tak blond budem mať. Nie, ja chcem mať. Išiel domov. Asi. Zabudni. Mati ťa zabije. To je dobré, dievču. No, choď si po ňu. Ja už nepôjdem po tvoju. V botách? OK. Musí byť, ale to malé veci. Ja jedno vysvetľujem. Napríklad také. Samo. Tak. Takže ja už mám a teraz idem urobiť veľká cena. Tu nie je malička, hej? Ja budem mať veľkú. Ja som druhá. Kedy tu nie je malička? Na tretie. A dá sa tam urobiť takéto tie veci? To ste na takéto, vieš. Ja mám som teba a ja. Není, že je cítil. Možno, že to tvoje tričko to vrania. Á, pavučiny do mne. Ty máš takú dobrú voľu. Zuzka má takú... Jano, Zuzka má stále takú istú voňu. Ja nechápem. Voňa tu sprej. Tati, schoď po ňu. Si sa odrazila. Takže choď pozdám. Tak. A ja som si zabudla vlastne pleť spraviť, takže si idem ešte pleť. Papať. Nehudaj. Áno, a ešte oči si musím spraviť vlastne. Kde to? Vieš, komu to ukazuj? Čo robíš? Sa môže? Ne. Hej, nerobím. Nevymýšľaj si. Samo poďme kopať, ale slave po zemi, hej? A ja budem... Ja to nevidím. Ale po zemi. Daj si tak. Čo? Ja to nevidím. No, nedaj si to ani bližšie. A tam máš doma mody. Hej, viem. Môžem ísť? Môžeš si robiť. Nie, toto máš dať. tak sorry. Takto čo? Áno. Dobre, som dievča. A to je dobré, chápeš? Choďte si aj bále. Choďte si vonka kopať, chalani. Nechať sa. Ten tréning, to sa lepšie vytrenuješ takto. Ne, ale nechoď stále do tréningu. Môžem. Okej, mám tu nakopaknuté. Ja si dám šaty. Tunak.
Dneska ráno miaučali mačky, lebo sa bili a potom je nám miaukalo. Ja som chlapec či dievča? No ty si dievča. Bole a zmen si pleť. Ty mi budeš... Má takúto pleť. Ja mám takúto. No čo? Prečo si dal takúto pusu? Ja nie. Budeš mať túto? Áno, veď si ju spravím. No si spravím. Tento si dám. A ešte vlasy. A oči si dám. Ja môžem sa to práve trénovať. A si obočie. Toto. Čiapku si dám. Čelenku. Tak. Motýliky si dám. A ešte vlasy farby. Ešte farby vlasy. Chodia tu aj reklamy, aby ste vedeli. Ešte raz to urob. Musíme tam kopieť. Asi zajme tu miasto. A už mám hotovo. A to sme my. Tatko nebude. Nahač. Ty máš aký dom? Nie, tu mám u sestry. Budeme mať, vieš, aký... Ale veď nevyberaj za mňa domy, vole. Teraz môžem stále dopredu. Ale dobre. Aj si choď. Nehodno vidím. Tak dáme. Choď teraz ty fotu, lebo ja chodím. To je tiež dom? Tieto všetky sú domy. Toto všetko sú domy. Hej? A toto je kaviareň, tam si musíš... A toto? Čo? Ty dom? Hej? Aha, Aha, tak to nechcem. Toto je tiež dom? Tak tento. Ja mňa to baví tak dopredu. Ak chceš, tak si môžeš zmeniť aj farbu. Nie, ty mi ideš robiť dom. Ja nie. Tu sú 2 patra. OK, no tak mňa Aha, dobre. Wow, koľko miesta tam je. No. Vy si ja ideme na slaný kúpeľní potom. Hej, večky, zaspni to, lebo budú zase čakať. Tu postiel. Či mám dať tu pes? Musíš to dať. Tu bude... Ha? Takže ja si dám asi postel pre matku. Takto. Ale už tu nie je Nela, ja som videla Vašku. Za 20 minút idem domov. Ďalej, chcete to rozbiť? A chceš ty mňa rozbiť? Dobre, už to máme hotové. Už to máme hotové. Celý dom už je hotový. Ja vám ho musím skôr ukázať. Mami, vieš, čo sme si kúpili ten dom? Je tu to trošku také divné. Nie je tu veľa vecí, ako sme mali ten dom. Hej, viem, ale... Kde máme izbu? Poďte za mnou. Mám ja sama? A ja mám... Nie máte spoločnú.
tak to sa akože spím vedľa nie, či máme... Nie, ja spím dole. Dobre, ja som chcela... Mama, ja idem prvá, ja spím dole. Nie, ale ty chceš akože byť hore. Ja mám hore, tu je duhový. Ja chcem dole. Ale tebe to nejde. No lebo tam dole nemôžu ísť. Jaj? Jej! A ty chceš mať tunák? Ja chcem mať tunák, zrkadlo. Počkaj. Ja tam ide zrkadlo, ja tam vedľa postele. Ja chcem zrkadlo vedľa postele. Nie, to už má tvoja staršia sestra. Nie, ja som si to vybrala ako prvá. To si ty si vybrala, dcerka. Dobre, a... Mami, môžem sa ísť kúpať? Nie. Prečo? Ja som Ty sa spokojná. chceš kúpať, vedie ešte ráno. No. Máme po obed. Dobre, namalujte sa, deti. Na čo? Ideme... Šíbeti, zbytočne sa spotím a budem mať potom čierne oči. Ideme preč. Ja mám hladké vlasy. Mama mi ho umýva. Á, dobre, mama. Nechce sa mi. Ideme autom či peši? Autom. Yes. Sedím predu. Nie, Sedím vzadu, aspoň si tam urobím mini bunker. Kto chce sedieť v kufri? ja. Dobre. Mama, a budem sa tam hrať s obsom. Ktorý nemáme. Ale ideme dneska kúpiť. No vlastne my ani psa nemáme, lebo ja mám alergiu na psa. Aha, to fakt. Tak, deti, už ste sa namalovali? Ja ešte nie, mama. A vy, pani, chcem sa... Ani ja som sa obliecť. ešte... Dobre, tak... Mama, ja sa chcem obliec, vy, pani. Veď to... Vola, akože... Ale ja som vo vode. Mama, sestra, povedz mi, prečo nosíš šaty, keď si už veľká. Kúkni sa na mňa, máš nosiť takéto kapsače. Ja sa idem prezliecť. A crop nosím dokonca. Ja si dám potom tiež dačo. Takže už ideme, deti. Takže už sme doma. No mama, to bolo ale riadne disko. Boli ma z toho hlava. Už som unavená, môžem sa ísť okúpať. Môžem sa... Počkaj. Mami, môžem sa ísť okúpať? Mami, teraz sa nám taký zlý progres spravil a tu si, dcera. Mama, mne je tako čudno. Vypnuté, je to vypnuté. Mami, mne je tako zle. Tak si lahni, dcerka. Mama, ale tebe šíbe, veď ja sa to vracam. Tak sa... Aže ja som ťa. Mami, ja som tu dostala ten úpal. No to A musím ti dať čo povedať. Mama, mne tečie krv. Odkiaľ? No, decikame. No, tak ty máš krámu, dcerka. Krámy máš, cerka. Prestaň. Lebo si tehotná. Prestaň, ja nemám už žiadného frajera. Dobre, ale tak sa dá otehotniť. Bez toho. Prestaň. A dosť. Mami, môžem sa ísť vykúpať? Hej, môžeš, vole, ale nebuď na svoju sestru zlá. Ale tak ona dostala menštruáciu. No a čo, tak dostala. Bože. No aha, a ja už nie, ja som malá a už ju nemám. No ale budeš ju mať, dcerka, niekedy.
No. Čo sa stalo? Dobre, dcerka, už vypadni z tej kúpelky. Čo? Videla, iba som tam teraz vliezla. No, ty už si tam dlho, hej, ja by si vedela. Ja ťa zabijem. Veď z tej vane to odchádza. Čože, mama? Čože to? Videla, ja som sa chcela kúpať. Veď ale z tej vane to odchádza, tá voda. Čo? A teraz čo? Nemôžem sa kúpať. No, lebo mladá pani už nemôže ísť von. Mama, ale žiadne také, že nebudem v tej vaničke. Nie. Jo, to sa sama vypustilo. Tak, akože som to vypla, hej. No a dcerka, teraz choď ty, no. Mama, ja nejdem, to je studená voda. Tak ti dám horúcu. A ja si ti ako to dala? Myško! Miško je... Miško je náš kamarát. Sorry, že sa nám toto aj vypína trošku, lebo ten mobil je dobrý, ale celkom sa to stále za minútku, za chvíľku. Akože už si sa. Teraz sa idem ja. Hotovo. A ideme spať, tank. Mama, To čo si spravil? to si nešmete. Ideme spať. Ak si budete všimať, že sa to nedá Mama, dať, prečo ty ideš bez pyžama? akože máme pyžamu. Nie, tam je pyžama. No čo, nejdem dávať. Akože máme. Mama, hej, mama, ona chcela ísť spať. Dobre, ja idem spať. Chiquito, le reflento, conto, sante, clero, clero. Počkaj, stopím to, že už je ďalší deň. Dneska je úplne horúco a ja poviem, že... Mama, tu sa nedá dýchať. A vlastne už musíme končiť, lebo už je koniec. Bude druhý diel a čaute! Ahojte. Nájdete si to všetko na Na YouTube! A dajte si lajky. Thank you. A žiadne dislajky.